Prosím? Mám nejaké otázky? Keď vám položím nejaké otázky, odpovíte mi? Nejaké otázky. Tak, také otázky vám mám, také prieskum robíme. Môžem? No, môžete. Čo je to Atlantída? Atlantída? No nič, to je oni ostrov, ktorý zaletí morem. No, dobre. Výbuchem sopky. Koľkokrát sa vystrieda deň a noc za 24 hodín? Na jeden raz. Dobre. Akej farby je víno Frankovka modrá? To je taká farba červená. No, dobre. Ešte jednu. No. Koľko samohlások má slovo prst? Teraz sa neviem, či to sa samohláska, spoluhláska podobne, či to je 2 alebo 3. No, dobre, to je jedno. Dobre, díky. Dobrý deň, môžeme sa spýtať pár otázok? Áno, jasne. Aký je rozdiel medzi ostrovom a poloostrovom? Ostrov je obklopovaný vodou. A polostrov nie. Polostrov iba z určitej časti. Dobre, ďakujem. Vybrané slova, počujem, povedzte. Nie sú. Dobre, správne. Koľko trpaslíkov vystupuje v rozprávke o Snehulienke? 7. Dobre. Nechcem trpieť. Akou otázkou sa pýtame na tretí pád? Dám komu čomu. Dobre. Čo chýba človeku, ktorý je dehydrovaný? Voda. Dobre, ďakujem. Sa zapýtať, čo je to mliečna cesta? Nejaká cesta ve vesmíre. Nejaká dráha. Ďakujem, môže na to. Čo je to korózia? Netuším. Nespomínate si, ne? Možno. Aký vplyv má golfský prúd na Európu? Neviem. Koľko možno. Čo je to H2O? Voda. Nie, nie. Komu sa hovorilo pán Váhu a Tatier? Nejakému píkovi. Ja viem. Vedí. Posledná. Vymenujte vybrané slova po G. Nejsme. Dobre, ďakujem. Kto napísal Chalúbkové dielo Mlažo? Chalúbka, ne? Dobre, ďakujem. Čo sa vám stane, ak vypijete H2O? Vodu? H2O. Čo sa mi stane? Áno, čo sa môže stať? Zahasím smet. Ďakujem. Aké štáty susedia so Slovenskom? Aké? Štáty susedia so Slovenskom. Poľsko, Maďarsko, Ukrajina, Česko, Ešte jeden. tak dávno, čo som nebola v škole až no. Aj Morava. Ale síce však to patrí do... Morava je štát? Ne. Neviem. Ne, ďalej. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? A čo mi merajú, keď merajú IQ? To je kvocient inteligencie. Dobre, ďakujem. Prečo trojský kôň nemá mláďata? Lebo bol z dreva. Dobre. A vymenujte vybrané slova po C. Nie tu. Dobre, ďakujem vám pekne. Sa málo. Dovi. Do školy? No. Môžem? No prosím. Také si vybrané slova po D. Po D? Dovidenia. Keď nastupoval do
ako prezident, ne? Čo nás sluboval? Boris Voli, áno? No. Aj vám mladým, aj nám starším. Že nikto nesmí byť bezamestnaný, nesmí nikto byť bezdomovec a dneska je väčší chudáci jak za komunistu. Je to hlupák starý. Väčšieho hlupáka, to ja mám 70 rokov preč. Ešte zažil takého hajdla, špinavého židovského, jak je on. Je to hlupák židovský. Ja sa nebojím. Ja som ju zavretí. Dvakrát za komunistu, ale vždycky poviem pravdu svačnú. Dobre, ideme. Dovidenia. Není to nejaká sranda? Nie. Není 1. apríl, že? Není. Objednal som sa v takej partie, by som tam mohla. No, podľa mňa modrá. Neviem, dobre pijem víno. Ťažko, my práve sa vám Nie to aj modrický vín? Nie. Venezuela Porto? No, teraz som hlúpy, pokiaľ nechodím do školy. určite môžeme preberať ešte. Venezuela Porto? To nie sú. Koľko samohlásov, pán koľko prst? Prst? Myslím, že žiadna. Ďakujem. Koľko je hodín, keď je malá ručička na štvorke a veľká na šestke? Malá na štvorke? Môžete aj hodinkami. Malá na štvorke, veľká na šestke? Na štvorke, na šestke? No, pol štvrtej to bolo byť. Ďakujem vám. Kto je prezidentom USA? No tak to je jasný. Barack Obama. A ako sa volá samica od koňa? Samica od konia sa volá, myslím, že kobila. Ďakujem vám za rozhovor.